Určili mi stratégiu, sekať vždy len dobrotu, postaviť sa celým telom, postaviť sa životu. Dobrom presítená myseľ nedala však žitiu zmysel. Vyrazil som do sveta hľadať zmysel života. Jedného dňa z kraja leta došiel som až na kraj sveta. A na samotnom sveta kraji zistil som, že je to v háji. Náhle som si pomyslel, že je život nezmysel a že som šiel na doraz. Siahol som aj na povraz. Ale keď som skoro vysel, život predsa dostal zmysel. Odrezal som povraz z hrady a život opäť dostal grády. Napokon som prijal záver rázny. Život možno nemá zmysel, stačí, že je krásny. Nie je treba skúmať život vo fabrikách na sny. Život možno nemá zmysel, stále je však krásny.